Cecilia a Rupert. Prológ. Anglicko, Nestlebrook, 1802. Cecilia Manuelová, bystrá mladá dáma, ktorá sa nikdy nesťažovala na svoj osud starej panny, mala 27 rokov a žila v Nestlebrooku, v malom mestečku nedaleko Southamptonu, spolu so svojou ovdobenou matkou. Dni trávila čítaním, písaním románov, čo vytrvalo a zatiaľ úspešne tajila pred celou rodinou, vychádzkami do prírody a návštevami svojho príbuzenstva v Southamptone. Tam bývala jej čerstvo vydatá mladšia sestra Emily s manželom, Jamesom Steeplom. Jej staršia sestra Nora sa usadila dokonca v Londýne. Vydala sa za Philipa Devona, právnika z dobrej rodiny. Pani Manuelová bola celá bez seba, keď sa tak pred 9 rokmi stalo a očakávala, že aj Cecilia sa dobre vydá. Nebola síce taká krásavica ako Emily a neoplývala toľkými trikmi, ako vlákať muža do chomúta ako Nora, no nebola ani na zahodenie. Keby sa viac usmievala a menej tárala o knihách, myslela si pani Manuelová. Po smrti pána Manuela žili v menšom domčeku v Nestlebrooku, čo sa vdove vonkoncom nepáčilo. Bola zvyknutá na iný štandard, ale dediť mohli len muži. A tí sa rozhodli odložiť matku s nevydatou dcérou bokom od hlavného sídla Manuelovcov v Southamptone. Cecilia mala okrem 2 sestier ešte 2 starších bratov, Henryho a Sydneyho. Sydney bol najstarší a Henry Norino dvojča, podobali sa ako vajce vajcu. Nora bola Henryho ženské vydanie a naopak Henry vyzeral ako Nora v nohaviciach. Ceci, prosím ťa, zazvoň na gazdinu, dala by som si čaj. Dôležito zaštebotala pani Manuelová svojej najmenej obľúbenej dcére a dodala. Zase čítaš? Ešte som sa nevzdala nádej, že sa vydáš, preto by si mohla tajiť svoju záľubu v tejto podrednej literatúre. Vždy privedieš nejakého slušného džentlmena do rozpakov. Tie knihy ťa kazia, dievča moje. Cecilia sa len po podnos usmiala, položila koniec všetko napravy od Shakespearea na diván a zazvonila na slúžku. Tá o pár minút doniesla podnos pariacim sa čajníkom a 2 šálkami. Zabudla si na cukor, prísne zazrela na slúžku pani Manuelová. Slúžka spanikárila a bez úklonu utekala po cukorničku. Cecilia sa pridusene zasmiala. Je ti smiešne, že máme nemožné služobníctvo? Zamračila sa na ňu matka. Nie, to nie. Máme predsa len Doru a pani Smithovú. Obe robia, čo môžu, aby sa vám zavďačili, mama. Snažia sa. Mali by ste ich sem tam aj pochváliť. No určite. Na to nemám nervy. Posťažovala sa pani domu a hlasno si usrkla z neosladeného čaju. Dora sa však vrátila nielen s cukorničkou, ale aj s listom. Pre slečnu. Ospravedlňujúco pozrela na pani Manuelovú a podala list Cecílii. Pani Manuelová zachovala vážnu tvár, kým sa služka nestratila za dverami. Kto ti píše? Zapriadla. Emily, povedala Cecília. Spoznala sestrino písmo. Prelomila pečať a dala sa do čítania. Milá sestrička, prežívam skvelé obdobie. Som fascinovaná krásou nášho domu a James je ku mne veľmi dobrý. Dokonca mi dovolil, aby som si zariadila vlastný salón pre svoje potešenie vo východnom krídle, takže tam môžem tráviť celé do obedie a ešte mi tam bude svietiť slniečko. Je jednoducho skvelý. Dosť už však o mojom šťastí. Píšem ti pre niečo celkom iné. Chcem ťa pozvať na Vianoce k nám. Samozrejme, pozývam aj mamu. Budem veľmi rada, ak prídete už 1. decembra, aby sme strávili spolu celý mesiac. Ukáže sa aj Nora s Filipom a drobcami a dokonca aj Sydney. Neviem, či už o tom vieš, ale Sydney plánuje čoskoro vydať celý. Jeho spoločník sa zmienil, že by sa rád oženil. Tuším sa volá Richard Stone. Asi preto sa k nám pozvali, veď poznáš Sydneyho, vždy niečo plánuje. A pán Stone je zo Southamptonu. James mi povedal, že je to inteligentný mládenec, má asi 32 alebo 35 a minimálne 5000 ročne. Sally bude asi dosť nešťastná, povahou je celá po tebe, aj keď predsedním to nikdy nepoviem. Asi sa boja, aby sa Sally nevybrala podobnou cestou nevydatej dámy ako ty. Ja na tom nič zle nevidím, naozaj, sestrička. Trochu preháňajú, veď ich poznáš. To dievča má predsa len 17 rokov. Odovzdaj moje srdečné pozdravy mame a dúfam, že dostanem kladnú odpoveď.
Tvoja najšťastnejšia sestrička, pani Emily Stýplová.